Milí priatelia, v dnešnom evanjeliu podľa svätého Lukáša čítame veľmi zaujímavý príbeh o dvoch ľuďoch, ktorí sa stretli s Ježišom a na konci toho príbehu sú celkom iní, ako sa to na začiatku zdalo. Tým prvým je Šimon, farizej, ktorý sa zdá, že je zbožným mužom, a tým druhým človekom je žena, akási žena, ktorá prišla k Ježišovi. A všetci o nej tvrdia, že je hriešnica. A zvlášť Šimon sa čuduje, že Ježiš ju nechá, aby sa dotýkala jeho nôh. To, čo hovorí pán Ježiš tomuto farizejovi, bolo pre mňa a je pre mňa takým zamyslením. Nielen o tom, možno, čo bolo jeho motiváciou, že prečo ho vlastne pozval na také posedenie, neviem, čo to bolo, či večera, k stolu aj s hostiami. Keď podľa toho, čo Ježiš ďalej hovorí, vyzerá, že sa správal veľmi tak povrchne. Či si chcel zachovať odstup, chcel možno len tak sa tváriť, alebo chcel zaujať hosti výnimočným hosťom, keď pozval pána Ježiša na tú svoju hostinu. Nevieme. Ale môžeme sa pýtať každý sám seba, keď počujeme tieto slova, ako je to so mnou. Lebo Ježiš hovorí práve Šimonovi: vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy, ale ona slzami zmáčala moje nohy a svojimi vlasmi ich poutierala. Nepoboskal si ma, ale ona odvtedy, ako som vošiel, neprestala mi nohy boskávať. Hlavu si mi olejom nepomazal. Ona mi voňavým olejom nohy natrela. Preto ti hovorím, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi miluje. Rozdiel medzi tými dvoma ľuďmi je v tom, kto ako miluje. Šimon neurobil také bežné veci, ktoré sa očakávali, keď prišiel host do domu. Ako to Ježiš hovorí, umyť nohy, poboskať, natrieť olejom hlavu. Ten jeho vzťah k Ježišovi bol taký chladný. Na druhej strane žena aj asi si bola vedomá, kým je, ale prichádza s túžbou, s láskou, s túžbou po odpustení. Keď premyšľam sám nad sebou, môžeme každý sa zamyslieť nad sebou, aký je môj vzťah k Ježišovi, či niekedy to nie je len také povrchné, len na oko, len aby som mal tie veci, ktoré by som mal stihnúť za ten deň, možno aj sa pomodliť, ísť na svätú omšu. Niekedy, keď mi ľudia hovoria aj v spovednici, keď sa pýtam, či sa modlia, tak áno, večer, ešte sa aspoň prežehnal, alebo som taký unavený, unavená, že už nestíham večer. Tak nad tým premýšľam, že je to také možno ako tento farizej Šimon. Také na oko, áno, ešte aspoň sa prežehnám, ale tá otázka na teba, na mňa je, či je tam láska, či urobím počas dňa také gesta voči Kristovi, ktoré sú takým vyjadrením, takým prejavom toho môjho vzťahu, vzťahu lásky k nášmu pánovi. Zamyslíme sa nad tým a poprosme Ducha Svätého, aby vlial do našich srdc tú Božiu lásku, aby sme mohli každý z nás, tak ako si to, čo konáme, konať z tých pravých pohnútok, to, čo konáme, konať tak, aby sme mohli počuť podobné slova, ako hovorí Ježiš tejto žene, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi miluje. A potom jej hovorí v závere, tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji. Prajem vám požehnaný deň.